Jak moc dobře znáš Moona? Pokud uhodneš, o jaké video se jedná, dostaneš bod a pokud ne, prostě seš bez bodu. Moon má víc jak 1000 skvělých videí, takže to bylo fakt těžký vybrat něco, co byste mohli uhodnout. No, tak jsem vybrala prostě pár videí, který byste mohli uhodnout, tak jdem na to. Aj mi furt na prdel. Prečo? No, lebo sa to nerobí. Že to tebe robím? A tak ty si holka, si na to robená. Joj, dneska som mu robil iba 5 videí. A tak for to zarába. Samé, nejdeš se mazlit? Naďu, ja sa ale teraz nemôžem s tebou mazliť. Musím robiť videá nahore. Ja nemám uklízino, ja tady nemám navařino. Samé. Vyšel nový RuPaul. Tak to sa musím podívat. To nebude Naďi vadiť. Hej Samé, ty vole, kde je moja čokoláda, kterou jsem o tobě dostal k naroskám? Pokud si zmyslel, že je to toto video, tak dostáváš bod. Keď som nikdy nepochopil, že prečo Tom neulovil Jerryho akurát vtedy, kedy boli najväčší frendi, ale to je jedno. Na druhú stranu šmolov som nevidel takmer nikdy. Reálne som nahral viac šmolovských hier, ako ich actually napozeral v ich oficiálnom seriáli. Ale to nevadí. Ideme najprv nakresliť Toma v úplne najviac crazy utekajúcej polohe, kde mu zadok pomaly predbieha hlavu. Nakreslíme taktiež šmolov, naštvaných šmolov, ktorí majú v ruke meč ako praví Minecrafťaci. A k tomu Jerryho, ktorý sa pofiderne smeje ako na meme obrázkoch a pridám tu pozadie. Ja vôbec neviem kresliť pozadia. Takže, tuto máš. Video je toto. Máš bod nebo ne? Pojemne. Mimochodom ľudia, blížia sa tie Vianoce, more. Teda ani nie, ešte to nekoľ nejaký čas. Ľudia, neviem, či to vôbec viete, ale mám spoluprácu s Medmonkom, čo je úplne najlepšia, možná a najzdravšia alternatíva energetiaku. Sú to energetické tabletky, ktoré ale nemajú len kofeín, majú brutálne veľa ďalších látok, vďaka ktorým sa neuveriteľne dobre dokážete sústrediť na nejakú svoju prácu. To znamená, že keď ste napríklad stredoškoláci a máte nejaké matúry alebo niečo, tieto tabletky vás dokážu prebudiť na 6 až 12 hodín. A je to 3 miliard krát zdravšie ako energetiak alebo káva. Používam to aj ja, používa to aj nudlička, ja si to rovno dám. OK, tady to už bylo těžší, ale poznal si to? Kde mám ísť, kámo? To musím nájsť niekoho, kto mi to tu ukáže. No čau, ja ťa zdravím, Moon, čau. Vidím ja to správne? Kámo, čo čumíš? Však poď za mnou, nie? OK. Hej, tak ty si normálny, čo tu robíš? What do you mean, že čo tu robíš? Ja som ty a ty si ja, nie? No áno, ale jak to, čo tu vidím animovanú verziu seba? Bratu, budeš ma hneď zo začiatku disovať, reálne ti tu vyrábam tvoj vlastný drink. No tak dobre, takže keď mi ty vyrábaš moje drinky, tak asi ti budem veriť. Tak môžeme ísť na to asi. OK, idem ti ukázať, ako sa tvoje drinky vyrábajú. OK. Tohle je jedno z mých nejoblíbenějších videí, tak doufám, že jste to uhodli. Na túto časť. Ja ti to ukážem, jo, pozri sa. Takto máš husle, jo, a teraz si ich musíš dať takto, jo, keby takto na rameno, alebo jak to mám nazvať proste, jo, takto pod. A musíš, keby na túto časť, toto je podbradník, áno, tak tu si v podstate musíš dať bradu, keby takto na bok, ale nesmieš takto ľahať na to. Musíš si to dať, keby takto, aby si bradou bol na tom podbradníku. Vidíš to? Toto potrebujem, aby si urobil ty. Kámo, ty si dávaš na seba nejakú zbraň, alebo čo? Toto nie je rádio, ty nie si v geti. Pozri, aký máme lowrider. Nie, hej, takto, toto je u teba pravá ruka, hej. Počkej, pravá ruka má byť kde? Uhodli jste tady toto video? Môžem v tomto aute začať veľmi trápiť, pretože sám som urobil video, kde Kuba Angel, čo je namakaný a má 195 cm, sadol do tohto auta a bol tu úplne skvišnutý ako sardinka. A ľudia mi tam písali v komentároch, že prečo si proste sedadlo neposuniem viac dozadu. Borci, ako som povedal, hneď za mnou je motor. To znamená, že ja to viac než takto neviem proste posunúť. A ešte horšie je to na kabrioletovej verzii, pretože za mnou by bol nielenže motor, ale ešte aj ten mechanizmus, ktorý sklápa alebo uskováva tú strechu. Takže pokiaľ ste vyšší, no tak rozhodne premýšľajte nad kúpe variantou, pretože v kabriolete by ste boli úplne dead. Už ja dokonca z mojho Uhodl si i tohle? Ako som tu z východu Slovenska až do Prahy išiel mojou Audinou a celé som to dokumentoval. Ja si tu máte takto videjko a môžete si ho ísť zmrknúť. Každopádne ešte nás čaká nejaká cesta. Hell yes, už sme tu.
Toto video se mi vždycky líbilo. Uhodl si to? Hneď na to Nokia. A neklamem, toto je vážne začiatok mojej galérie. Čo to mám ďalej? Jo, trenážer. To som si asi stiahoval do telefónu kvôli tomu, pretože som vtedy asi robil autoškolu a chcel som vedieť, že ako trenážery vyzerajú. Na tomto budete jazdiť. Je to blbosť. Trenážery sú tá najhoršia vec na svete. OK, tu máme nejaké, ja vážne neviem, čo to je. OK, ďalej tu máme triko, ktoré som si asi chcel kúpiť, ja neviem. OK, tu nejaké pekné OK. Ja neviem, čo robí Fico v mojom telefóne. OK, toto asi bol nejaký mím, ktorý som sa snažil robiť, dajme tomu toto. OK, nehejtite ma. 30% mojich súťaží je nedokončených, lebo mi proste napíšete komentár, ale potom... Zajímavý obsah galerie. Uhodl si to? Prák Rocket za veškerú spoluprácu, rozlúčil som sa s Baluovou maminkou a išli sme domov. Tak sa miejte na skle. Na skle. A nemohol som sa dočkať na to, ako bude Balu reagovať v novom domove. Tak jo, kočičáku, vítaj doma, ajoj. Dobre, a teraz te idem zaviesť do mojeho pokojička. Je hustá a chlupá tak moje péro. To za mnou vydané. Tak jo, tak jedeš vonku, kočičáku. Hop, tak. Vítaj doma, vítaj v štúdiu. O môj bože, on je roztomilý, kámo, čo ti dáva. Jak to všetko preskúmava. A ja mám... Tohle video si můžeš splíst s jiným videem. Uhodl si to? Zabavka na celý čas. Jediná vec, ktorej sa trošku bojím, je tá, že on keď to zoberie do úza, začne to žvejkať, tak sa bojím, že to odtrhne to pierko a začne sa tým dusiť. To znamená, že asi mu to nemôžem len tak proste nechať niekde visieť, pretože on to potom bude žrať, jo. Takže ako toto je všetko fajn, ako toto pierko je úplná pecka, o môj bože, hej, ty si stále zabavený tým. Ty to vážne chceš veľmi jo. Hej, z teba je normálne skokan. A teraz ma on vedie. Toto je fakt asi najlepšia hračka, ktorá tu zatiaľ vo videu bola. Ale bude Balu rovnako reagovať aj na ďalšie veci na tyčke, to uvidíme za chvíľu. Zatiaľ tomuto produktu dávam ale krásny S-tier. Tohle to bylo poslední video a napiš mi do komentářů, kolik jsi měl bodů z 10. Pokud jsi měl 10, tak jsi fakt věrnej fanoušek. To bych asi nedala ani já, ale věrnej fanoušek jsem. Tak zatím bye.